Ver, vlčko, však ty to zaplatíš raz kožou a nezmieš stiaľ. Iba keď zbliskne sa 12 nožov a 100 000 hrmených vyskočia 10. Stoj, daj Bohu dušu a chlapcom dukáty na hlavách paloše, na prsiach pištole a sem, pane, tie zdraté slovenské mozole. Nad horou na skale perečko sa belie, kloňte sa chalúbky, traste sa kaštie, lebo koho z Jánošík na palož načiara, tomu nespomôžu ani traja cisára. A komu odpíše lístoček trojrohy, toho nezachránia múry do oblohy, pretože raz junák zapískne, z 10 pušiek sa bliskne. Druhý raz zapískne, 1000 chlapcov zvískne, tretí raz zapískne, šabličky zazvonia, zhora odpovažia, zhora odpohronia a jedným sa hlasom ozvú 4 strany. My sme tu na doma, my sme tu na páni. Ďakujem pekne. Výborné. Milí študenti, matičiari a matičiarky, a verím pevne, že aj budúci matičiari, som veľmi rada, že sme sa tu takto spoločne stretli na dnešnom podujatí. Dovoľte mi medzi nami privítať predsedu Matice slovenskej Mariana Gešpera. Ďakujem. Ale predovšetkým vítam medzi nami nášho dnešného hostia, ktorým je Marek Nemec z Liptovského Mikuláša. Marek Nemec je kultúrnik, divadelník, člen Mladej Matice a riaditeľ Domu Matice slovenskej v Liptovskom Mikuláši. Čo sa týka kultúry, tá mu nie je cudzia už od jeho mládežnických rokov a o svojej ceste k Matici slovenskej aj o svojej činnosti vám porozpráva v nasledujúcej besede, ktorú bude viesť tajomník Matice slovenskej Peter Švantner, takže týmto mu odovzdávam slovo. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pani riaditeľke Domu Matice slovenskej Košiciach, Matice Matečkové za uvedenie. No, takže máme tu medzi sebou vzácneho hostia, ktorý píše medzi nás z Liptova, Mareka Nemca, aktuálne podpredsedu Matice slovenskej, ale zároveň ešte stále člena Mladej Matice, teda konkrétne dozorného výboru a aj teda Mladej Matice na Liptovskom Mikuláši. Áno, môj spomenul teda viaceré tvoje funkcie matičné, ale predtým, ako sa k ním dostaneme, tak sa ťa náskoro pýtam takú zásadnú, teda základnú otázku. Ako, kedy a prečo si vstúpil a sa stal členom Matice slovenskej, kto ťa do toho priviedol a čo ťa to motivovalo? Ďakujem pekne, milí priatelia, dovolím sa vás takto osloviť. Som rád za to, že som tu dnes mohol prísť, keď sa pozriem na toto vzácne stené auditorium s našimi mojimi obľúbenými slovami. Dobrého veľa nebýva, všetci dobrí sme sa tu nastretli, takže som rád a pevne verím, že tu spolu strávime príjemné chvíle, pohodové, niečo sa možno dobre dozvieme, inšpirujeme jeden druhého. No a k otázke na Peťa, tak moja cesta do radov Matice slovenskej bola v podstate už, momentálne mám 36 rokov a začal som ako matičiar, keď som mal 14. Priznám sa, keď som mal tých 14 rokov, tak moje priority, alebo to, čo mňa bavilo, naplňalo, bol rôzny šport. Hrával som závodne fotbal, basketbal, hokejbal a všetky možné druhy športov. A jedna vec, čo mi v škole išla, čo som bol trošku možno že lepší ako väčšina spolužiakov, tak bolo, vedel som recitovať básničky a chodil som na Vedoslavov Kubín. Nie úplne preto, že by ma to nejako extrémne bavilo, ale pretože som za to dostal nedelnú do slovenčiny, čo mi lepšilo samozrejme priemer na konci roku a potom, keď som išiel na nejaké okresné krajské kolo, tak to bol aj voľný deň zo školy. No ale práve tam na týchto súťažiach recitačných Vedoslavov Kubína podobne si ma vytipovali a oslovili skúsenejší, starší matičiari Liptovskom Mikuláši. Či by som s nimi nechcel hrávať divadlo, alebo sa rôzne zapájať do takých aktivít, ktoré robia. A priznám sa, z prvoti to nebola pre mňa až tak veľký záujem som najprv nemal. Bavili ma, ako som povedal, rôzne iné veci, ale napriek tomu som sa týmto matičiarom ako 14-ročný deviatak na základnej škole pridal a myslím si, že nakoniec som urobil aj celkom dobre, pretože taká vzácny moment, ktorý mi
tam oni dali, napriek tomu, že boli odo mňa oveľa, oveľa starší, tak bolo to, že mi dali dôveru, dali mi kľúče od budovy, od priestoru a dá sa povedať, nehali mi voľnú ruku a zrazu som cítil, že nie len ako súčasť nejakého športového klubu, tímu som niekým vedený, ale mal som možnosť aj priťahovať iných ľudí a robiť s nimi tie aktivity, ktoré nás bavia, tešia a naplňajú. No a toto vlastne bola taká moja cesta medzi Matičiarov a teraz prešlo 21-22 rokov a ani by som si vtedy vlastne nepredstavil, že raz budem podpredseda Matice, riaditeľ domu Matice a rôzne iné funkcie, možno sa tým ešte aj dostaneme. Takže toto bola taká tá moja prvá cesta cez recitáciu, cez Sviatoslavu Kubina a podobne. Dobre, ďakujem pekne. Tak spomínali sme tu hlavne mladú Maticu, kde sme tu aj pri tejto príležitosti, že vidím tu veľa mladých Matičiarov, aj súčasných, aj minulých, aj budúcich. Tak k tomu automatičnému bude, bol si podpredsedom mladej Matici niekedy, teraz keď bol si predsedom, kde si prešiel tým všetkými funkciami, tak asi poznáš to automatičné hnutie celkom dobre, tak stále si jeho súčasťou. Tak čo tak by malo motivovať, alebo prečo by sa mladý človek mal do tej mladej Matice prihlásiť a čo tam môže zažiť a čo tam môže vlastne spôsobom zažiť a spoznať a z hodou okolností musím povedať, že má do funkcie predsedu mladej Matice, celoslovenskej mladej Matice, zvolili mladí Matičiari práve tu v Košiciach. A tu som prevzal pomyselnú štafetu po dovtedajšom predsedovi mladej Matice Marianovi Gešperovi. A bol som teda aj celoslovenský predseda 6 rokov, teda 2 funkčné obdobia po sebe. Ale keď poviem ešte, čo bolo teda predtým aj súčasťou tej otázky. Aj v tom Liptovskom Mikuláši, keď som začínal, tak som bol mladý ja a vekom najbližší mi bol vtedy zhruba 40-ročný Matičiar Liptovskom Mikuláski. Peter Vrlík, spisovateľ, autor viacerých kníh, scenárov. No a musím povedať, že trošku som sa tam cítil síce veľmi super, keď som išiel po ulici a mohol som sa od 20-30 rokov staršími pánmi a dámami zdraviť štýlom ahoj a podobne, tak som bol hrdina medzi kamarátmi, ale dal som si za cieľ, že musím aj ja doniesť nejakých mladých ľudí do tej Matice. No a vyznam sa, bolo to trošku aj ťažké, lebo predsa len nie každý mladý študent, žiak, mladý človek chce ísť na rôzne besedy, ináč klobúk dole, že ste prišli. Ale tak sme museli hľadať rôzne formy, ako mladých, aj mojich kamarátov z môjho okolia osloviť a v prvom rade sa nám to začalo dariť prostredníctvom športových podujatí. Možno si poviete, že Matica Slovenská, šport, to asi není moc čo dokopy, ale práve naopak, lebo prostredníctvom tejto športovej aktivity sa dá aj mladý človek pritiahnuť práve k Matice Slovenskej, pretože jednou z prvoradých úloh Matice Slovenskej uchovávať pamäť národa, pamäť na osobnosti, udalosti našej histórie sa dá aj prostredníctvom športu. Organizovali sme rôzne futbalové, volejbalové, rôzne turnaje a tie sme venovali významným osobnostiam, Štefánikovi, Štúrovi, Liptovskom Mikuláši, našim Liptákom, Jankovi Královi, Gašparovi Ferpa, taký Dono Potockému. A vlastne všetkých tých mladých účastníkov tohto turnaja sme nielen potešili tým, že si mohli zahrať to, čo ich baví, ale sa tam mnohé aj dozvedeli o danej osobnosti, takou nenásilnou, prirodzenou formou, ľudskou formou. A postupne ich táto Matica začala vťahovať, nabalovať, tešili sa z toho a prešiel určitý čas a už nebol problém, aby prišli aj na spomienkové podujatie k žiadostiam slovenského národa, k výročiu založenia spolku Tatrín a rôznym iným matičným podujatiam. No a stali sme sa taká dobrá partia a možno neviem, koľko rokov vtedy prešlo, kde sme sa pozoznamovali a toto je tiež veľmi dôležitá alebo taká motivačná vec pri mladej Matici, že sa človek vie zoznámiť a stretnúť aj s inými mladými ľuďmi, alebo s inými ľuďmi z iných regiónov, ktorí sa venujú rôzne iné aktivity, rôznym iným činnostiam, ktoré ich bavia, navzájom sa inšpirujú a ja aj vďaka
Mladej Matici som nadobudol obrovské množstvo kamarátov a verím tomu, že keby som teraz prišiel pomaly do hociakého mesta a deniny, tak tam stretnem nejakého matičného kamaráta, mám u koho prespať, keby som tam náhodou ostal aj dlhšie. V podstate aj s Peťom. Dneska som si pozeral staré fotky, lebo som chcel vyrátať, že ako dlho sa poznáme a mi to vychádza nejak 14 rokov plus minus. To sme boli vtedy ešte obidva, ja som mali krásne dlhé vlasy. Veľký fešáci viali nám vo vetre, no, podobne, Sanko, no ale žiaľ sme to museli po niektorých úplne zhodiť. Museli, áno, to bol asi. Áno, alebo predsa len divadlo sa lepšie hrá, keď si viete takto učesať vlasy a nestojí vám to, nefúka vám vietor do nich. To kvôli parodne, viete. Aby sa lepšie lepili na hlavu. Takže aj toto je taká jedna z tých dobrých vecí na tej Matici, že človek spoznáva iných ľudí, spoznáva iné názory, spoznáva iné myšlienky. A o tom by to malo byť, aby sme sa nedelili. Veď názorov môže byť milión. Na každú jednu vec, aktivitu, činnosť, na čokoľvek môže mať každý svoj názor, svoj pohľad veci. Ale mali by sme hľadať v tých svojich názoroch prieniky, čo nás spájajú, čo nás inšpirujú, čo nás posúvajú vpred. A brať si z toho to, čo najlepšie. A stretávať sa, spoznávať sa a robiť to, čo nás baví. Aj vďaka Mladej Matici sa mne toto podarilo a myslím si, že aj stále dobre darí. Áno, tak to si pekne definoval vlastne celé to podstatu toho hnutia matematičného a vlastne prečo by mohol ten mladý človek sa do tej Mladej Matice pridať. Ale keď sa vrátime možno k tomu Liptovu, milovanému a rodnému, tak keď človek si povie Liptov, tak predstaví si pod tým Novo Tatry a podobne, Brinzu vynikajúcu, ale predstaví si pod tým aj divadlo. A ty si známy a tým, že si divadelník, tak na Liptove je naozaj ten divadelný život veľmi aktívny, tak keby si k tomu niečo možno povedal, aké sú tam podujatia a prečo práve Liptov je taký známy tým divadlom. Tak v podstate prvé ochotnícke divadlo a kolíska ochotníckého divadla je Liptovský Mikuláš. Hralo tam prvé divadlo pod taktovkou Gašpara Ferpa, taký belopotockého, známeho Štúrovca, knihtlačiara, vydávateľa kalendárov, zakladateľa prvej verejnej slovenskej knižnice a teda aj zakladateľa prvého ochotníckeho slovenského divadla a odohralo sa tam Kocúrkovo v Liptovskom Mikuláši. Takže bola to taká kolíska tohto ochotníckeho divadla a na počesť vlastne sa aj dodnes organizuje v Liptovskom Mikuláši divadelný festival Gašpara Ferpa, taký Belopotockého, ktorého je Matica Slovenska jedným z spoluorganizátorov. Ale my sme takisto nezahalali a vytvorili sme vlastný festival, ktorý sa postupne stal celoslovenským a zobrali sme si na paškal ďalšieho významného, síce lekára, ale tiež významného dramatika, a to je Ivana Stodolu. A na jeho počet sme začali organizovať divadelný festival Ivana Stodolu, kde pozývame rôzne divadelné súbory. Začínali sme v menšom okruhu, ale teraz chodia tam divadelné súbory z celého Slovenska. Hrajú divadlo, tešia sa. Teda, že to jedinečný festival, tento náš, to je vyslovene matičný festival, ktorý je Ivana Stodolu. A jedinečný na celom Slovensku je v tom, že nie ako na iných divadelných prehliadkách alebo festivaloch je odborná porota, ktorá určuje víťaza alebo rôzne iné umiestnenia, ale u nás to nehodnotí porota, ale hodnotia to všetci diváci. Každý divák to známkuje podobne ako v škole a na základe toho sa urobí víťaz tohto festivalu. Tento posledný ročník sme organizovali 6., 7., 8. septembra a vyhrali ho divadelníci z Veľkého Krtíša. Takže tešili sa, bavia sa, no a samotné to ochotnícke divadlo je úžasné v tom, oproti možnože profesionálnemu divadlu, že ten profesionálny divadelník alebo herec niekedy už ide do tej svojeho povolania v podstate aj, kdežto ten ochotnícky divadelník tam ide s radosťou, ochotne, na úkor svojho voľného času, rodiny, ale získava tam priateľstva. A verte, často sa aj mne stávalo, keď som hral, že 5 minút predtým, ako som mal ísť na javisko, tak som zrazu nevedel absolútne nič, čo som sa dovtedy naučil, čo som mal pripravené v scenári. Ale ako som išiel na javisko, zrazu sa to všetko bolo ako rozsvietilo, spustilo a tie reakcie ľudí, ktorí sa tešia, ktorých bavíte tým svojim
vystúpením, ale samozrejme aj poučujete, lebo často hráme divadlá práve s nejakou vlasteneckou, štúrovskou, legionárskou alebo inou tematikou, takže aj poučujeme tých ľudí a tie reakcie sú naozaj na nezaplatenie. Predsa len ten divák je taký naozaj najlepší porodca alebo hodnotiteľ toho či oného výkonu jednotlivého divadelníka. No ale samozrejme je to aj tímová hra, pretože keď zlyhá jedno koliesko, tak nemôžu ho ostatní divadelníci nehať v štichu a musia pomôcť. A takedy sme si robili, alebo robíme si samozrejme také na schvály, že to vždy potešíme našu pána predsedu, keď nás mal zahudnem dárku vetu a čakám, ako sa Peťo chytí, alebo naopak. Takže potom vždy to také úsmevené, ale sme už natoľko šikovní, že na sebe nedáme nič znať a iba auto v scenáru to vždy spozná, že sme niekde niečo vynechali a nepovedali. Ale bavíme sa tým, tešíme sa z toho a je to vynikajúce, vynikajúce. Mám to taktiež potvrdzujem, no okrem toho, že vlastne Liptov je známy divadelníctvom, nejaký Liptovský Mikuláš, Liptovský Svätý Mikuláš bol jeden centier národného života, tak tento rok sme mali pekné výročie, 180. výročie vznikom založenia spolu Tatrín. Tak k tomu som chcel opýtať, aké sú ešte také kľúčové podujatia, na ktorých sa zúčastňuje Mladá Matica a ktoré sú také najviac lákavé pre tú verejnosť? No tak áno, ako si povedal, pripomínali sme si v auguste 180. výročie založenia spolku Tatrín, ktorý bol vlastne takým predchodcom Matice slovenskej a združoval naozaj vtedy všetky významné osobnosti z prostredia kultúry, umenia, národného hnutia, takej tej národnej veci. Celkovo však Tatrín nepôsobil dlho, len 4 zasadnutia mal tento spolok, ktorý bol založený v Liptovskom Mikuláši. Predsedom bol Michal Miloslav Hoďa, ktorý vtedy pôsobil na fare a ako farár v Liptovskom Mikuláši. Pokladníkom bol Gašpar Fejerba, taký bielopotovský členom výboru, alebo vtedy sa to volalo prísediaci, bol Ľudovič Túr, Hurbán a niekoľko ďalších významných ľudí a významnou úlohou práve tento Tatrín prispieval k vzdelaniu kohokoľvek, pretože podporoval okrem iného aj študentov, ktorí chceli študovať. Spomeniem Petra Michala Bohuňa, ktorému zaplatili štúdia malby a on im tak neoficiálne, ale možno recipročne všetky tie významné známe obrazy štúrovcov z učebníc, z obrazov práve maloval Peter Michal Bohuň. Práve vďaka Tatrínu aj vlastne mohol študovať toto svoj koníček a neskôr svoje povolenie. No ale pripomenuli sme si to naozaj dôstojnými peknými oslavami v Liptovskom Mikuláši a opäť tu je taká tá krásna, možnože motivačná vec, že vo väčšine sme toto veľké podujatie celoslovenského rozmeru organizovali vekom mladší ľudia. A tá ťarcha zodpovednosti pri organizácii tohto podujatia, aby všetko bežalo tak, ako má, nemôžem sa na to vykašľať, nemôžem to nechať tak, pretože keď zlyhám ja, tým nepomôžem kolegovi, kamarátovi a podobne, ale tak nás to motivovalo, hnalo dopredu a myslím, že sme urobili veľmi pekné spomienkové podujatie, ktoré bolo predkané folklórom, príhovormi, uctením si významného spolku a jeho výročia a vsunuli sme tam samozrejme aj naše obľúbené divadlo a divadelnou dramatizáciou sme priblížili prvé zasadnutie a zakladanie práve spolku Tatrín, ako sa spisovali stanovy, ako sa o tom diskutovalo z hodou náhod, obidvaja s našimi účestmi, ja som si dal kolu Peťo Barochu, sme tam účinkovali. Ja som hral Jana Francisciho, ty si hral Urbana, takže sme toto odohrali a zase sme nielen takou veselou, príjemnou, motivačnou, ale aj poučnou formou približili jedno významné výročie, jeden významný spolok. Hej. Spomeniem ešte, že v podstate v tomto roku, niektorí viete, Ivo, ty napríklad určite vieš, každý rok býva aj národný výstup na Kriváň. Boli ste na Kriváni? Áno, som rád, že si bol. Tak aj práve národný výstup na Kriváň bol venovaný 180. výročiu založenia spolku Tatrín.
A ja sa priznám, ja som bol na Kriváni 8-krát, ale keď som tam bol prvýkrát, tak to bol najlepší, alebo jeden z najúžasnejších zážitkov, aký som kedy mal, keď po tej krásnej, príjemnej, jednoduchej, nenáročnej 4-hodinovej túre človek vyjde na samotný vrchol, unavený, kropia jemu tečú, ale keď sa začne spievať na Tatru sa blízka, všetci tamtí ľudia začnú spievať, spejú sa rozliehať do dolín okolitých, to je naozaj nádherný zážitok, niečo úžasné. Takže odporúčam, kto tam nebol, tak choďte. A síce každý povie národný výstup, to musí byť masovka. Je to tak veľký kopec, že to vôbec masovka vo finále ani nie je. Dá sa tam krásne ísť a je to naozaj silný zážitok. Práve osobne som tam už bol 8 krát. Mal som 2 roky prestávku. Som mal 130 kg, tak sa mi tam ťažko išlo. Tak celý som tam nebol, ale inak tam sa snažíme z každý rok a odporúčam každému. No aj práve tento národný výstup na Kriváň sme venovali 180. výročiu založenia spolku Tatrina. Dobre, ďakujem. Teraz sa chcem opýtať túto prítomných, či sú nejaké otázky z publika na nášho dnešného vzácneho hostia. Nemám jednu otázku. Sám som si vyžiadal. Bolo to čisto náhodné, ale... Bolo to náhodné, ale chcel som ti dať taký podnet. Už roky inak sa mi navrácia taká jedna skúsenosť s tebou. Keď si bol zvolený za predsedu Mladých Matičiarov tu v Košiciach, a valné zhromaždenie bolo na Technickej univerzite nedaleko A7, tak tedy sa pán súčasný podpredseda Matice Slovenský tak rozrečnil a dokonca sa rozhodnutostil. A ty si hovoril, že teraz, že keď som zvolený, že teraz, že chcel si vlastne niečo povedať viacej aj o tej začiatku mladomatičnej cesty, ja si povedal, že teda nekončím, ale práve pokračujem tej mladomatičnej funkcii, ale si vlastne chcel načrtnúť nejakú nostalgiu. Možno teraz, keď si už len člen dozorného výboru Mladých Matičiar, by bolo možno na mieste, že by si v podstate možno dokončil tú myšlienku vtedy, keď si ešte bol predsedom Mladých Matičiar. Čo vidíš tú nostalgiu, hej? Lebo ty si zažil mnohé iné veci. To ste tak trošku hovorili konzistentne o napríklad o divadle a tak ďalej. A ty si zažil prvomové valné zhromaždenia. Ale nielen tých starých Matičiarov, ale aj Mladých Matičiarov. Lebo vieme, aká bola generačná, obrovský generačný problém tej Matici slovenskej. Takže ty už si pamätník aj takých zlomových momentov Matice slovenskej, ktoré sú jednoznačne už dejinné, hej. Ona to dejiny sa možno niekým napíše, vieš, ako to chodí, hej. Takže možno tá nostalgia, lebo my sme sa napríklad zaznámili, a to by som to bola taká podotázka, že by si im to priblížil, nie je to ani otázka, len tam ti to trošku podsúvam na strebovnej tácke, že ja by sa povedal, ako sme sa zaznámili napríklad v Jesenskej doline a inde, kde boli také stretnutia prvotné Matičiarov. Teraz mladí Matičiari nevedia, že kedy si mladá Matica vôbec nebola na piedestáli. Mladí Matičiari nikto nepotrebovalo, nikto ani Matici ich nepotrebovalo, hej. A on sa to trošku tak vyzdvihlo. My sme sa stretli v tej Jasenskej doline, aj v Lenice, tuším, že asi a tak ďalej. Že skús povedať práve tie problémové body, že čo vidíš tú nostalgiu, alebo možno aj to, čo si videl, že keď už sa tam Matica Slovenska lamala, hej. A možno to bude zaujímavé pre nich, lebo oni sú študenti a v podstate sú ako keby v takom štádiu, ako my kedysi predtým, rozumieš, hej. Ale boli sme dobre organizovaní, boli sme aj, dá sa povedať, že mali sme premyslené, mali sme projektované veci. Oni možno až tak nemajú. Čo si myslíš z tohto poradu? Tak k tomu našemu ešte zoznámeniu, keď si to aj našlo to lano, tak to bolo v Jasenskej doline. Ja pravdu poviem, nemal som vtedy v tom Malbeku úplne vedomosti, kto, kde, aký Matičiar, aký mladý Matičiar a podobne. Aj napriek tomu, že v 92., respektíve v 93. roku práve bola založená Mladá Matica. Aj keď to je založenie, v podstate ono viete, každý, keď už príde do určitého staršieho veku, rád používa, ideme pracovať s mládežou, treba robiť s mladými, potrebujeme nové generácie, ale často to ostáva iba na papier. Často si to povieme, ako ideme robiť, ale potom, keď už toho reálne, toho mladého človeka tam máme, už je medzi nami, tak miesto toho, aby sme mu počúvali, možno že podporovali, tak my ešte hádžeme rozkazy, príkazy, nedôveru a podobne. A práve ja si myslím, že len ten mladý človek vie najlepšie, čo ten mladý druhý človek potrebuje. Hej. To, čo bolo moderné a zaujímavé pre mňa, už nie je zaujímavé pre moju dcéru. To, čo bolo pre môjho starého otca, už nie je zaujímavé pre mňa. Hej. Takže niekedy mi príde také, akože naozaj zvláštne, keď už ľudia, ktorí prežili, samozrejme, všetka čest, sláva a poučený múdrosťou starších, práve ideme budovať nové zajtrajšky, ale ten mladý vie, čo toho mladého baví. Takže
No a to naše zoznamenie bolo práve v Jasenskej doline, kde sme prišli. To som bol blondiak, mal si blondiak, mali náušnice, fešák. Tancoval si breakdance. Breakdance sam som tancoval, keď to sme začínali, ale verte, to ma ani nenapadlo, že sa posunieme do takej poštádia, ako sme dnes. Že bolo to naozaj úžasné. Ale jedna pre mňa osobne prvoradá úloha tej mladej matice je to, aby prichádzala nová generácia, nová vlna. Pretože keď sa to raz zanedbá, nastane tam generačná priepasť. Aj na tomto možno, že trošku si teraz strelím do vlastného hniezda, je trošku problém v matici, že nám chýba momentálne, alebo najmenej početná generácia je tá stredná generácia v matici. Pretože možno, že tí skúsenejší pred nami trošku to, poviem, že zanedbali, takže je silná staršia generácia, silná by som povedal mladá generácia, a tá stredná generácia chýba. Aj toto je naša úloha tej mladej matice a mladých matičiarov, aby sme neustále hľadali, snažili sa, podporovali, pomáhali, vytvárali priestor, vytvárali podmienky pre nové generácie a zapájali ich aj formami takými, čo ich budú baviť, tešiť, naplňať, aby mohli naplňať tie svoje potreby, realizovať svoje predstavy a takouto nenásilnou formou ich priťahovať k všetkému príjemnému. Poviem to aj na takom príklade, ja okrem iného som ešte aj poslancom v Liptovskom Mikuláši, v mestskom zastupiteľstve. A viete, pri tom poslancovaní tam často sa človek stretá aj s pochvalou, ale aj s kritikou, negatívnou vecou a podobne. Niekedy už mám chuť aj mávnuť rukou a hodí to poslancovanie. Lenže vďaka tomuto poslancovaniu môžem lepšie vytvárať aktivity a zakladať tradičné podujatia. Vymysleli sme fašiangové sprievody, spomienkové podujatia na bojovníkov za prvej svetovej vojne z Horunáho. Včera sme si pripomínali 106. výročie ukončenia prvej svetovej vojny 11.11. o 11. hodine 11. minúte. A aj takýmito aktivitami môžem vytvárať aktivity pre moje deti alebo mladé deti. A tu niť nepretrhnúť, pretože keď sa to raz už pretrhne, to už je ťažko potom zase vrátiť aby to fungovalo. Tak ako sa, keď sedí človek s mojimi starými rodičmi, nebohými, keď som sedel rozprával, my sme robili také podujatie, v jednom momente sa to môže pretrhnúť, táto niť a už sa to veľmi ťažko obnovuje. Takže toto je dôležitá úloha tej mladej matice, neustále pracovať, vytvárať tie veci, poviem aj také slovo, aj progresívne veci, ale berte ma teraz, samozrejme, nie je úplne tak, ako to znie, lebo teraz, keď sa povie slovo progresívne, tak všetci už ideme do politiky, ja to myslím slovo progresívne. Tradičné veci, tradičné podujatia, tradičné aktivity, aj súčasnou, možno metodikou, súčasnou formou, čo mladého človeka. Za traktorom žena tróni. Neviem. Ale tak si vtáci hudú, že vraj v ďalšom tisícročí iba chlapi rodiť budú. Nuž, kupujme chlapi háčky, čakajú nás štrikovačky, alebo sa vzmužiť znovu a dostať sa zás v slovu a ja si myslím, že chlapská česť nám káže vyzvať ženy do súťaže. A preto chlapi hore hlavy, kto máte hore štice, ukážme, že nám kto má nosiť nohavice.